Namasté, milovaní. Pozdravujem vás na prelome roku 2020 a 2021. Ešte stále pôsobí tá sila tej brány. Tá sila, kde môžeme príjmať skúsenosti toho, čo končí, a vložiť ich do zámerov a vízií toho, čo chceme vytvoriť, toho nového. Tento prelom, táto brána je plná veľmi silných skúseností a zážitkov, ktoré pohli srdciami všetkých cítiacich bytostí tu na Slovensku. Chcem vyjadriť úprimnú sústrasť rodine generála Milana Lučanského. To, čo sa udialo, a všetky tie nezodpovedané otázky, ktoré súviseli s jeho smrťou, sú pre nás všetkým veľmi dôležitými piliermi na uvedomenie si toho, čo sa vlastne stalo, prečo nás všetkých to tak zasiahlo, celé kolektívne vedomie, čo vlastne nechceme, ale nasmerovať tú pozornosť a to vedomie k tomu, v akom svete chceme žiť. Možno dnes sa budem tak trošku viacej dotýkať tej energie, ktorá súvisí aj s tým duchovným tvorením, pretože rok 2021 je o integrácii, o spojení. O spojení a prijatí všetkých tých polarít, aj toho, čo sme tak vytesňovali, pretože sme si mysleli, že sa to nás netýka. Ale všetko sa nás týka, respektíve všetko, čo sa dotkne a čo nás nejakým spôsobom ovplyvní, je dôležité, aby sme to preskúmali, prijali, zharmonizovali, vyliečili, uvedomili si, čo z toho nám prichádza, aké poznanie, uvedomenie, pochopenie. A na základe poďakovania toho a vďaky za to, s láskou, opäť cez to spojenie a integráciu, tvorili to nové. Rok, do ktorého vstupujeme, môže byť veľmi zlomový. Stále hovorím, môže byť, pretože záleží na našom osobnom tvorení, na našej vnútornej múdrosti. To je tá peťka. Na múdrosti, ktorá vychádza z nášho srdca. A na múdrosti, ktorá vedie k otvoreniu. A nie k potlačovaniu. Na poznaní, že strach, obmedzenia, manipulácia akéhokoľvek charakteru znižujú vibráciu. A tým táto energia priťahuje nemoc. A naopak, dôvera vo vlastnú múdrosť, dôvera vo vlastnú silu života, dôvera v nekonečnú obnovovacú a múdru silu tela. Dôvera v zázraky, ktoré prichádzajú s prepojením s tým božským. Otváraj nekonečné možnosti zmeny, ktoré nesie tento rok. Doslova prechádzame každý jeden z nás tým uchom tej ihly. Tým uchom ihly, ktorým musíme prejsť, alebo môžeme prejsť, každý z nás, keď sa oslobodíme od všetkých zaťažujúcich myšlienok, od všetkého, čo znižuje nášho ducha. Ale pritom toto je rok, kde plne máme prevziať zodpovednosť, pretože každý rok začína tou jednotkou, tým januárom. Príjmi zodpovednosť za svoje tvorenie. Ty si tvorca, ja som tvorca, každý z nás.
má tvorivú silu ducha, tvorivú silu mysle a tvorivú silu emócií, pocitov, ktorými vytvárame bezpodmienečne svoj vlastný život. Na čokoľvek myslíme, čokoľvek sa rozhodneme cítiť a v akejkoľvek vibrácii sa rozhodneme zotrvávať a vyživovať nás, to vidíme okolo seba, tak vnímame realitu, to zažívame. Platí to pre všetkých nás. A rovnako znamená, že keď si uvedomím, že žijem vo svete, v ktorom sa necítim dobre, môžem to zmeniť. Môžem to zmeniť tak, že príjmem zodpovednosť za to, že aha, aj ja to vytváram. A nie je to len v tom osobnom živote, lebo v osobnom živote je to často jednoduchšie. A je to jednoduchšie. Uvedomím si zodpovednosť za svoju nemoc. To znamená, môžem niečo zmeniť. Zmením svoje návyky, zmením svoju výživu, zmením myšlienky, ktoré mi vytvárajú tú nemoc. A v dnešnej dobe v tom napojení, v tom prepojení na svoje telo, to telo okamžite, my urobíme krok k svojmu telu, k spojeniu so svojim telom a naše telo urobí 10 krokov smerom k nám. Je čas obrovských zázrakov v liečení, keď sa uvoľníme tam, kde sme a dovolíme, nech tá liečivá energia prechádza. To isté sa deje v našom osobnom živote na úrovni pocitov a vzťahov. Môžeme tie veci zmeniť, keď sa oslobodíme od tých vzorcov, obete, bezmocnosti, seba podceňovanie, seba potláčanie, neprijatia. A často aj tým, že vystúpim priamo z toho vzťahu. Mám odvahu od neho odísť. Čo sa v tej chvíli urobí? V tej chvíli na tú odvahu vystúpiť z toho potrebujeme prebudiť ten plameň toho z tej seba úcty a seba prijatie a zároveň vízie, čo pre mňa znamená láska. A keď vystúpim z toho, tá energia pretransformuje ten vzorec. A nie len v tomto živote, ale aj vo všetkých tých predchádzajúcich, odkiaľ vychádzala táto výzva aj ten karmický vzťah. A takto sa to deje na úrovni práce. Takisto. U všetkých, ktorí ste v práci, ktorá vás nenapĺňa, blokuje, tie podmienky blokujú vašu silu tvorenia a nie ste spokojní. Možno je čas to prijať svoju silu a vystúpiť z toho, vystúpiť z obmedzení. Ale ešte predtým, ako akákoľvek zmena príde, ujasníme si, čo chceme. To je tá jednotka, ten dar. Vytvor si tú jasnú víziu, čo vlastne chceš. Ako sa chceš cítiť vo svojom tele. Pretože zdravie neznamená len neprítomnosť bolesti. Zdravie môže znamenať niečo oveľa viacej. Vitalita, šťastie, pocit, že so svojim telom, ako s priateľom môžem zažívať čokoľvek a že moje telo ma podporí vo všetkom. Pretože teraz prichádzame do stavu, kedy hovoríme o tele, a nie len o tomto fyzickom tele, ale aktivuje sa naša merkaba, naše svetelné telo. Aktivuje sa naša inaté, ktorá je nástrojom integrácie a spojenia všetkých jemnohmotných tiel. Ale na to, aby sa toto mohlo odohrať, to prepojenie jemnohmotných tiel, prepojenie nášho kozmického ja, toho multidimenzionálneho ja, nášho vyššieho ja. A kódou vyššieho vedomia v tomto fyzickom tele je dôležité byť vyvážený v pravej miere, spokojný a zdravý.
každý v rámci tých možností, aké vo vnútri má. To znamená, aké telo si vybral. Tým chcem povedať, že poznám človeka, ktorý je na vozíku. Pozdravujem, Laco. A stále mi prídeš, stále myslím na teba, keď prídu pochybnosti. Laco je človek, ktorý v plnej sile, v mladosti v nejakých 25 rokov opravoval strechu na kostole a spadol. A zostal na vozíku. A až keď to prijal, tak Laco otvoril svoju novú etapu života, kde začal zažívať oveľa vyššie radosti, naplnenia na vozíku. Začal športovať a zažíval stav, ktorý predtým si nevedel ani predstaviť. Takže hľadajme stav bytia, ktorý pre nás znamená tú novú vnútornú slobodu, šťastie, radosť, spojenie, sebaprijatie. Čo je toto naše nové ja? Začnime od seba. Toto môžeme zmeniť. Tie zmeny v rámci spoločnosti sa nás veľmi dotýkajú, pretože spoločnosť je naša veľká rodina. My sme sa zrodili v tej spoločnosti. My sme sa zrodili na tomto Slovensku a časť nášho poslania je v dokonalom súlade s poslaním tej bytosti, ktorou je duch slovenského národa. Aká je teraz tá energia slovenského národa? Aké je poslanie slovenského národa? Dnes o tom možno chcem viacej hovoriť, pretože je to tak dôležité rozozvučať ten tón toho nového vedomia, pravdy, zdravia, spojenia s tou zdravou silou predkov, ochrany prírody, ochrany zeme, ochrany vody, potokov, riek, prameňov, ochrany lesov. Vidieť a naliať si toho čistého vína, čo sa tu deje. Nemôžeme to ignorovať. Naopak, musíme to prijať. Je to čas nášho poslania. Byť vedomý, bdelý. A každý z nás môžeme preto urobiť niečo iné. Presne to, prečo sme sa zrodili a čo bude tou predlženou rukou, predlženým prúdom nášho vedomého poslania. Je čas, aby sme povedali, my poslovia svetla, to znamená my všetci, ktorí to cítime, tú zodpovednosť. Bože, som tu so všetkými skúsenosťami, ktoré mám z tohto života i zo všetkých predchádzajúcich, ktoré sa vo mne teraz otvárajú. Tá sila. Tie dary, tá pomoc. Som tu. A prosím, usmerni ma. Ukáž mi, kde je moje miesto, ako môžem pomôcť. Ako môžem to vyliečiť. Na akú úroveň sa mám zamerať. Čím začať. Nech tá otázka ide zvnútra a potom nasledujme, kam nás pošle. A čo je to naše miesto? A z akej úrovne môžeme pomáhať? Možno niekto prakticky a fyzicky, možno niekto na úrovni vízií, inšpirácií, možno niekto na úrovni starostlivej pomoci v rôznych oblastiach systému. Je dôležité uvedomiť si, že všetko to má nejaký dôsledok, že toto je dôsledok niečoho, čo vzniklo predtým.
je dôležité si uvedomiť aj cez vedomie duchovných zákonov, že toto, čo sa deje, nie je zlyhanie. Je to iba dôsledok nastavenia vedomia. A ukazuje nám to, vždy nám to ukazuje tá vláda, alebo ten vrchol, tu, čo je, alebo kto je, kto to riadi, ten systém, kto to riadi. Ten vrchol tej pyramídy. Je zjednotená energia zrkadlenia celého celku. Zrkadlí celok, zrkadlí vedomie toho celku, zrkadlí skúsenosť toho celku. Tá vláda, ktorú sme si zvolili, väčšina, je predĺženým vedomím toho, čo sme chceli, čo sme sa rozhodli zažiť. Zvolili sme si vládu, alebo skúsenosť, nazvem to skúsenosť, aby som bola v slovách neutrálna, ktorá nám dovoluje zažiť, aké to je, keď na začiatku je zámer zničíme opozíciu. Zničíme tých, ktorí tu boli predtým. Ako náhle na začiatku je agresia. Ako náhle na začiatku ten tón, ten zámer je takýto. Hneď sa to vráti. Hneď prichádza tá deštrukcia alebo obmedzenie života. Je to to kývadlo, ktoré sa okamžite vráti. Na úrovni zdravia, na úrovni mysle, vzdelávania, na úrovni umenia, na úrovni celého života. Deje sa to. Deje sa dôsledok toho, čo sme si zvolili zažiť. A teraz je dôležité, aby sme za to prevzali zodpovednosť. My všetci, celé kolektívne vedomie. Slovenská republika 1.1.1993. Má 28 rokov máme. Podobne ako Česká republika, samozrejme. Čo sa vlastne deje? Z hľadiska numerológie vstupujeme do roku sedmičky, zmeny. 1, 7, 8. Kľúč je osmička. Cez čo? Cez rovnováhu. Cez dokončenie tej karmy. Cez prijatie zodpovednosti za to, za tú skúsenosť sedmička. Výzva liečiť. Poďakovať. Uvedomiť si, čo to pre nás znamená. A tým, že prvé tri mesiace tej skúsenosti celého toho roka, ktorý bude veľkou zmenou na všetkých úrovniach, a tie prvé tri mesiace, 1.1.11, je božská spravodlivosť. Že deje sa zrkadlenie a každý, kto vystupuje v tomto procese, je súčasťou tej dohody duše národa. To znamená, na úrovni toho plánu duše je to tam napísané. Áno, veľmi nás to zasiahlo. A je dôležité vzdať úctu, poďakovať a robiť kroky, ktoré budú viesť. Tá jedna je jednoducho opozícia, koalícia. Biele, čierne, staré, nové. Muž, žena. Dvojka, viesť to celé k spojeniu. My sa nepohneme ďalej, kým sa nespojíme. Tam je naša sila. Od toho rozdrobenia, od tej separácie, od tej polarizácie, to je to slovo, polarizácie. Od tej polarizácie, to je dôsledok vlastne, taký ten dôsledok tej duality. Teraz nám to celé prichádza veľmi jasne. Znovu sa spojiť cez lásku, jedine na úrovni srdca.
dokážeme sa spojiť. Hľadajme tie témy, ktoré nás spájajú. Hľadajme a vyjadrujme ten spoločný zámer, o čo nám všetkým ide bez ohľadu na to, za aké stádo, za aký tým kopeme. Nie tímov, je jediný tým, ako ľudstvo, ako národ. Rozpredali sme si zdroje, ani ten prameň v polerieke nepatrí národu. Predali sme to Francúzom. Otvorme oči a uvedomme si, čo máme urobiť, aby sme znovu dostali a precítili to, že nezáleží teraz na tom mať a vlastniť, ale záleží na tej starostlivej láske. Prijať zodpovednosť za všetko živé. Za všetko živé, s čím sa máme spojiť a čo nám pomôže. Obnoviť poľnohospodárstvo, obnoviť pôdu, obnoviť návrat k tomu farmárstvu, k tým zdravým potravinám, k tej výžive. Nie strave, otrave. Výžive. Znovu obnoviť vzdelávanie, ktoré je založené na prepojení s tou intuíciou, s detským tvorením, s fantáziou. Znovu obnoviť zdravotníctvo, ktoré je návrat človeka k prevzatiu zodpovednosti za svoje zdravie, a skutočné zdravie je prepojenie mysle, duše a tela. Nie je to len hasenie dôsledkov, ktoré sú na úrovni tela, liekmi. Prepojenie so skutočnou múdrosťou každého jedného človeka, načúvanie starším, nie separácia starých. Načúvanie ich múdrosti, ich skúsenosti, nie uctievanie celebrít s krásnou tvárou. Uctievanie hĺbky, múdrosti a skúsenosti starešinou. Návrat k slovanstvu, ktoré je našou silou. Návrat k Rusku, ktoré je našou krvou. To je ten návrat k tým pôvodom. Mnohí teraz so mnou možno nebudete súhlasiť, ale je to môj pocit. A dovolujem si ho vyjadriť slobodne. Nehaňme túto vládu. A poviem to teraz, pretože možno teraz je ten čas. Je čas sa na to pozrieť z úrovne, že každý, ktorý je tam, hrá tam nejakú rolu. Bytosť, ktorú sme si ešte predtým zvolili svojimi zámermi cez skúsenosť. Pán premiér má kód života 11911. Cez neho prichádza to uvedomenie, aké to je a čo zažívame teraz. Je čas opäť spájať, nie rozdeľovať. Je opäť čas spojiť s tou múdrosťou, ktorá nás prevedie k tým vyšším poznaniam. Je opäť čas spájať sa vzájomne v rodinách, v dedinách, v mestách. Byť hrdý na to, kde žijem. Kde žijem. A salva teraz. Veríme, že salva. A celé je to založené na viere. Áno, toto je rok, ktorý veľmi nám pomôže na začiatku rozozvučať tú najvyššiu víziu. A záleží na tej vízii, lebo čím viac sa nás prebudí v tom, že som tvorca, čím viac nás vystúpi z tej obete, čím viac z nás začne tvoriť to, čo nás teší, to, čo nás baví a to, kde nás Boh priviedol, to, čomu veríme,
bez ohľadu na to, čo o tom mienia iní. Tým sa staneme slobodnejší a budeme postupne príjmať plody našej vlastnej skúsenosti. Nezabudneme podporovať všetkých vo svojom vlastnom pohľade a rozhodnutí. O tom je tiež 1.5.6 tento január. Prijať svoje dary, ktoré sme dostali pri predurčení do tohto života. A rozvíjajme ich. S odvahou. To je tá šestka. Začneme seba prijatím. 1.5.6. Prijímam samého seba. Prijímam sa ako súčasť rodiny. Prijímam svoju rodinu a ďakujem za to. V tom prijatí, bez ohľadu na to, čo sa udialo a aké to bolo, dovolíme, aby sa v nás prebudil stav bytia, ktorý sa volá láska a ktorý nám prinesie pochopenie. Pochopenie všetkého, čo potrebujeme vedieť. Neporovnávajme sa navzájom, nesúťažme medzi sebou. Sme tak vzácni. Toto je to, čo potrebujeme počuť a zažiť, aby sme si uvedomili, že všetci sme jedným. Prebudzame sa do vedomia jednoty, ktoré je o tom, že všetci sme súčasťou jedného celku. A toto, čo sa nám teraz deje a čo zažívame, totiž to na úrovni archetypov, tých veľkých bytostí, ktoré sú a ovplyvňujú vedomie národa. Tie archetypy žijú v nás. A v nás ten zranený archetyp bojovníka, generála. My všetci vieme, ako to bolo a čo sa udialo. Tak len vnímajme, kam nás to povedie ďalej. Aby sa prebudil ten plameň, tá iskra. Tvoriť nový svet. Odvážne a jasne. Vyjadriť, čo cítim. Spojiť sa a vyjadriť. Tým spojením vytvoriť určité kvantové pole, energiu toho nového, múdreho, jasného tvorenia, ktoré je založené na láske, podpore, zdieľaní, tvorení. Nie na ničení, nie na eliminácii a odstránení. Všetko sa deje pre naše uvedomenie a pre náš rast. A tak ďakujeme všetkým aktérom hry. My sme súčasťou toho divadla, tej hry. A prijímame plnú zodpovednosť za svoj život, za svoje tvorenie. A na záver tohto, ešte pred kartami, neviem, ako dlho hovorím, už sa stmieva. Stále mi rezonujú tie mamine slová, ktoré povedala asi pred týždňom. Takto jasne, ona je Peťka, hej? Múdrosť, veľkňaz. Žij svoj vlastný život. A nesnaž sa zavďačiť sa druhým ľuďom len, aby to bolo podľa ich predstav. Je to tvoj život. Staraj sa o vlastné zdravie, pretože to je najvzácnejšie, čo máš. A keď budeš zdravá, budeš šťastná. Toto je odkaz pre nás všetky. A ešte keď som išla nahrávať, tak z hory niesla zase ona čistý les, hej, šamanka. Toto je čas pre šamanov, toto je čas pre jogínov, to je čas pre všetkých, ktorí prepájajú myseľ, dušu, telo, túto dimenziu, vyššie dimenzie, minulosť, prítomnosť, budúcnosť. Toto je čas pre všetkých. S odvahou a láskou v srdci spojiť všetko. A keď som išla, tak hovorím, mami, daj nejakú múdrosť. A nečakala som, že povie, pozri, ja ti večer ukážem, ako dokážem robiť stojku. Už trénuje na tom. Povedz všetkým, nech cvičia.
Tak teraz neviem, či ešte niečo karty nové povedia. Asi všetko zaznelo, čo som vám dnes chcela povedať. Ale ešte 3 karty. Tak. Sila. Osmička. Vyložím všetky 3. Oh. Pozemská sila. 44. A oddanosť. Tak čo? Dosť jasné. Prebuď svoju silu. Tento rok nám ukazuje, podstata veľkňaza je hermové žezlo. Je to naša kundalíny. Je to energia, ktorá vzostupuje pozdĺž chrbtice a prepája všetky čakry. Je to tok svetla. Tok energie, tok života, tok živy. V tej úrovni, kde je blokáda, prichádza problém, prichádza preto, aby nám to ukázalo, že na čo máme pracovať, kde máme odštopľovať tú zablokovanú energiu, kde máme zasmerovať pozornosť, lásku, liečenie, aby tá energia tiekla a prúdila, aby prepájala zem so všetkými úrovňami. Zdravie, partnerstvo, prácu, sebalásku, sebaprijatie, komunikáciu, múdrosť a napojenie na zdroj. Aby to všetko bola jedna rieka. Postavme sa do zdroja tejto sily. Tým, že veríme tomu, čo cítime, čo tvoríme. Že necháme sebou pretekať. Cez vedomie prítomnosti. Tú silu. Pozemská sila. To je to, čo som doteraz o tom hovorila. 44. Preduchovníme tú hmotu. A buďme vedomým tvorcom aj na úrovni spoločenského kolektívneho vedomia. Tým, že dáme to najvyššie, čo v sebe máme. Lásku, pozornosť, prijatie, silu. Ale začneme týmto. Svojim telom. Svojim životom. A zrazu všade, kde prídeme, budeme tým zdrojom lásky, hojnosti, múdrosti. Budú sa diať veci. Buďme oddaní svojej ceste. Buďme oddaní svojmu životu. Buďme oddaní svojmu poslaniu. Buďme oddaní svojej rodine, svojmu národu. Buďme oddaní ľudstvu, buďme oddaní Gáji, buďme oddaní svojmu poslaniu, ktoré sem prinášame zo svojho hviezdneho domova. Buďme oddaní vesmíru, ktorý je našim bytím. Buďme oddaní Bohu, tomu jedinému prameňu, ktorý je vo všetkom, je v nás. 33 minút. Ďakujem z celého srdca, Danka, za oddanosť slnku v srdci. Ďakujem celej rodine, nám všetkým. Ďakujem vám všetkým, že sme súčasťou tohto prúdu. Každý cez svoje vedomie, ale zároveň všetci sme pulzujúcou silou jedného bytia, ktoré teraz vstupuje do nového cyklu. Ľúbime vás. Namaste.